No tak bolo to také na tej hrane to vylúčenie a som držal všetky palce, aby sme nedostali gól, vlastne aby sme došli do toho, aby sme došli do toho overtime, aby sme mali aspoň jeden bod pri najhoršom, tak ale našťastie sa zadarilo a strelili sme dva góly a zobrali sme ten druhý bod. No výborné pocity vlastne. Som rád, že som pomohol týmu a vlastne, že máme tie dva body. So zmenami sa vyrovnávame a pozeráme sa dopredu. Máme taktiku, systém a snažíme sa vyhrať čo najviac zápasov. Však sú to kamarádi, sú to hviezdy, už majú časy odohrané za sebou a škoda, že sa to takto všetko skončilo. Tlaky sú, no jasné, lebo keď sa na to pozrieme, už zostala menej než polovička zápasov do konca sezóny a nám zostáva jediná šanca vyhrávať zápas za zápasom a nie je to jednoduché vlastne.